Zdravím vás, som Ridik a vítam vás pri druhom dieli, tentokrát z Minecraftu. Čo ďalej? No. Ako vidíte, som už postavil dom, budú tam screenshoty. Že ako som ho staval. Ako môžete už počuť po niektorí, tak som postavil stajne, aj keď to ešte nie je dostávané. Pardon za strih, potreboval som si kýchnuť. No, zatiaľ sa to nič nezmenilo, ale predsa len niečo. Ako môžete vidieť aj počuť, možno, tak tu je už stajňa. Kone som našiel, tiež vám ukážem screenshot. A toto vyplň, ešte toto. To tam dám nether brick. To ešte budem musieť niečo spraviť. Dobre. A ideme na to. Ideme do nedru. Takže som robil ten konečný screenshot a tu máme nether. Tak a ideme do nedru. Ešte som tu nebol, čiže tuto máme hneď kvarc. Ale chcelo by to aj glowstone. Ako som vral, tak si nakopeme nether brick. Nether si budem upravovať a hlava. V nedri tečie ako voda. Vidíte, ten krompáč je proste úžasný. To by mohlo aj stačiť. Dobre, vrátime sa naspäť na Minecraft. Trululu. A toto je čo? To nám vygenerovalo nether niekde úplne, ale úplne inde. No nevadí. To ešte budem musieť doriešiť s adminom. A asi už viem, že kde sme. Tam tým smerom je urobím si tu malé niečo, aby som nemal v nedri prekvapenie. Syčiaceho creepera, lebo to sa väčšinou stáva. Alebo, že by sliepku? No už tam máme sliepku. Tam máme rovno melóny, pumpkiny. Tak ideme na ne. Tak sa zdá, že tento svet je na easy.
lebo sa tu nespawnujú je nič. Dobre. Idem si vypáliť. Vidíte, bol som ťažiť aj s nimi, čiže sme nazbierali 22 diamantov. Tento zapalovač radšej schovám. Našiel som aj pár... veď viete. Už vidím, že nám vyrástli melóny. Aj mrkvy. Ja ich ťažím silkačom, lebo to je pre mňa asi výhodnejšie. Musím si ísť pre motiku. Nech si môžem zasadiť aj tú druhú mrkvičku. Aha. Čo môžem potom ďalej povedať? Táto kejvka. Videli ste, sa mi zdá, že tie truhlice. No počkáme si, pokým sa to vypáli. Zatiaľ dám strich. Ešte sa to nevypálilo, ale padol mi Fortune a ešte predtým mi padol Efficiency 4, čiže ideme toto vyťažiť. Tento tu kvarc. Vidíte, že mám 60 levelov. To bolo asi, čo som robil tie keď si spomeniem, tak poviem. No tak neviem, že či vám bude stačiť toto, ale asi nie. Ale zatiaľ, pokým sa to vypáli, môžem niečo povedať, alebo nie. To bude patriť niečomu inému. Neviem, že či chcete ešte viacej videí z toho Super Maria alebo z hry Shade. Skúsim zohnať aj The Walking Dead. A teraz idem vlastne... Čo idem urobiť? Aha, idem si naťažiť trochu dreva. Lebo toto má portal 8. Čiže aspoň výhoda, môžem si naťažiť dreva. Nebojte sa, ja to naspäť potom zasadím. Keď nad tým tak rozmýšľam, tak mi bude trebať aj toto brezové. No. Zatiaľ ste sa vôbec neohlasovali k tomu, že či mám popri tomuto tu natáčaniu púšťať aj nejakú hudbu v pozadí, takže neviem.
A ten zvuk, čo je, tak ten sa pokúsim potom doriešiť. Ale jeden mi tam hovoril, že hlavne nie Justina Biebera. Jasne súhlasím, ja ho nemám rád. Je to iba obyčajný, s prepáčením, somrák. No a to by mohlo stačiť, ideme do homu. Možno, že už to je vypálené. Aha, ja som nebol v tom čánku. Tak, urobíme si aspoň dva tak jeden ďalší. Neviem, koľko som ich použil tam, čiže... Ale už viem, že to bude málo. Ešte potrebujem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ešte 7. Ja viem, som lenivý chodiť hore dole. No zatiaľ môžem dostávať toto. Tuto som uviazal tie kone, ktoré som našiel na tamtej planine. Dom je 4 vysoký. Dobre, máme 2. Nevýhoda tejto šachovnici, že keď to je v páre, tak to nevychádza. Mohli ste si všimnúť, že mám lopatu, to mi tiež padlo. To som ešte hodil. Dobre, máme ďalší. Koľko som ich potreboval? 7? Rozmýšľam, že si urobím viacej pecie, nech to je rýchlejšie. Ale to je už jedno. Keď ešte 3, tak budem... 8, 1... Tak... Ja kľudne tam nechám 12. Melóny sa mi budú hodiť. Rozmýšľal som, že tie kone dám aj do podzemia, že urobím jednu takú divnú vec, ale mne sa to páči, že vykopem obrovskú dieru na 11 a tam urobím potom 4x4 dieru do podzemia, tam dole dám vodu a tam urobím nejaký pekný vstup a okolo toho bude obrovská jama. No, v podzemí, že bude tá jaskyňa, že je umelo vytvorená.
a tam budú 4 vchody a vlastne v jednom bude stáňa, v druhom bude branch mine, v treťom bude, čo ja viem, v treťom bude, neviem, to sa ešte dá vymyslieť, možno, že bude tiež stáňa. Dobre, to stihnem zobrať ešte tento tu melón. Vlastne chcel som si to zarisknúť niečo, ale nešlo mi to, lebo nemám dostatok financií akože v hre. Normálne by som mal, ale za tú resku sa neviem prečo platí, to sa ešte spýtam admina. Dúfam, že to zruší, lebo tu je už majiteľ, tak možno, že ho pridám do hovoru. Nakoniec som ich potreboval 6. No nič, ja to zatiaľ strihnem a môžeme potom pokračovať. No, tak sa mi nepodarilo ho pridať do hovoru. Jaké lagy. Doprčiť. No. Toto tu skopem. A to isté aj toto. Zabudol som na niečo hovoriť. O to, čo bolo. Asi buchol creeper, neviem. Tento plot zruším. Zase noc. Keď už toľko vypekám, tak by som si mohol vypiec aj železo. Zatiaľ si 2 železa zoberám na nožničky, nech máme vlnu. A ideme. Tam na planinu, tam som videl plno kopec ovcí. Tuto zomrel, bohužiaľ, ten 4. kôň. Čiže v mene Otca, i Syna, i Farárova Cicina. Amen. Čo by sa stalo, kebyže ostrihám v Minecrafte prasa? Lebo je jeden mod, kde môžete ostrihať kravy. Vravel som, že to je plno ovcí. A ešte tu je ďalší kôň. A mám u seba lasa? Ne, nemám. No ty koky, týchto teda ale je. To nestíňam ani postrihať. Ale vlna sa bude hodiť.
ale nebeč. Pozrieme sa, že koľko má helta. No. Ale nechám ho tu. To je jediné, zatiaľ som. Už máme 36 vlny. To by mohlo aj stačiť. Potom by sa vám hodili vajíčka. Aha. Tak už neviem, že čo je to za konia. Tu ostalo ešte to laso, keď som ho bral naspäť. Spýtam sa admina potom, že stack aj 21 mesa zhnitého. No fuj. Ten musel byť teda poradne vtučný. No nič, ideme do homu. Vypneme pekne krásny Krabs. Tak, dáme si aj fans. Volá. Nech sa nespálujeme na spálne. Vidíte, aj ten by som vám mohol ukázať. Ale teraz sa... No nič. Moment. Lomeno spawn. Toto je príroda a info o nej. Tuto sú admini. Hej, ja tu nie som. No, ja to budem. Počkať, ako to je? Tieto ponočky. A toto je... Aha. Ponočky. Tak. Juhu. No čo ďalej? Tuto je shop. Tak sa pozrieme aj do neho. TNT sa nemôže kupovať. Stack vlny. Nič. Toto neviem čo je. Ja som ten shop nestaval. To je čo za spawner? Iba monster spawner. Tak ideme spawn.
Tam je tá príroda a teraz toto pravidlo. Počkať. Aha, to sú VIP. Takže pre Slovákov klasické VIP 1 euro. Pre Čechov 25 korún. Alfa VIP 2 eurá. Všetko ako VIP, ale plus game mode. A pre Čechov 50 korún, no. Tak sa napapáme. A ideme pozrieť do tejto prírody. Či nie, to je shop. Tam je príroda. A na začiatok to sú. Tuto zabudli dať plot. Prečo to robím týmto, keď s týmto mám, pozrite. No ale mne to netreba. No to si pohovorím s adminom, pardon za strich. Ja to tu iba vyťažím a vyhodím, to si buďte istí. Nemám rád proste takéto servery. Ak chcete, tak mi môžete potom poslať nejaké servery, rád si na nich zahrám. Ešte dúfam, že sa to sami nedoplní, lebo potom som zdochol. Do prčíc. Alebo robím toto. Viem, že to bola odo mňa hnusárna. No teraz to nedám. Ale môžem dať lomeno fly. Keď chcete vyhodiť celý stack, tak dajte CTRL-Q. A teraz ide Darkwood. To je vlastne ten admin, len tu není. To není na tom účte. Neviem, že kedy sa mi
kedy som ten strih dal, ale proste nemám rád takéto warp doly, to poviem ešte raz. A ak chcete, tak mi môžete poslať server. Ale nesmú tam byť warp doly a takéto. To je asi najhoršie, čo tam môžete dať. Nepovedal by som, kebyže tam sú také, že tam že sa tam nedá ísť do nedru alebo takéto, tak by som nič nepovedal, a keď to je takéto. A teraz brezové. Nemám čo už hovoriť. No, a to by bolo asi pre tento diel všetko. A ja sa s vami lúčim a jedu bomby.